tu ten život je taký, ja neviem, ľudí nemáte po ceste, málo kedy, do obeda trošku. Ale keď sa ideme takto po obede k večeru prejsť, tu není nikoho. No, ale ani není nejak, kde si ísť sadnúť. Tak čo by vám pomohol? Nejaký park alebo nejaké viac akcií v meste? Viac akcií, áno. A aké napríklad vám chýbajú? No, kde by ste išli vy? Nejakí speváci prišli do kultúrneho, alebo tu na plochej dráhe, keby niečo sa dialo také, viete, pre ľudí. To by bolo a fajn. A čo organizovali jednota dôchodcov, tam ste sa zúčastňovali niekedy tých akcií? Nie, nebola som. Ďakujem veľmi pekne za otázku a teda aj za podnet. Mesto Žarnovica pripravuje viaceré kultúrne a športové podujatia v priebehu celého roka. Keď si to tak môžeme zhrnúť za rok 2022, tak ich bolo viac ako 30, ktoré sme my samostatne pripravili. Potom sú tam ďalšie spolupráce Mesto Žarnovica s nejakými subjektami a plus sú vlastne kultúrne a športové akcie v meste Žarnovica, ktoré organizujú, či sú to športové kluby, či sú to občianske združenia, podnikateľské subjekty. Čiže tej kultúry alebo športu alebo možnosti, ja si myslím z môjho pohľadu aj na naše možno tie finančné, personálne a materiálno-technické vôbec možnosti dostačujúce, aj keď pravda, že vždy je priestor na vytvorenie niečoho nového, niečoho iného. Ale verím, že teda aj táto pani občianka alebo aj ostatní si hľadajú informácie, či už na webovom sídle mesta, alebo počúvajú rozhlas, alebo sledujú v podstate naše facebookové stránky, či už je to Mesto Žarnovica alebo OKMŠ Žarnovica, kde vždy vopred informujeme občanov, pozývame na jednotlivé podujatia, tešíme sa na nich vždy, keď prídu a teda aj pre nás je to taký odkaz, aj taký obraz toho, že či sa tie podujatia páčia ľuďom, či ich budeme opakovať napríklad do budúcna, alebo či sú niektoré podujatia, že nezaujali, lebo aj to sa môže stať, aj to sa môže nejako vyselektovať, lebo sú rôzne aj tie kategórie, ktoré sú tých občanov, čiže sú to pre mládež, pre deti, pre starších občanov, čiže ono je tam viacero tých faktorov, ktoré môžu ovplyvniť aj to dané podujatie. Čiže zhruba, keby som, tak som to tak narýchlo počítal, tak zhruba tá stovka minimálne teda tých akcií v meste, nie vašich, ale myslím všeobecne športových a tak ďalej, od podnikateľských cez rôzne iné kluby a združenia, až po vás samozrejme ako oddelenie kultúry, tak sa organizuje zhruba v meste. Máte ale zase opačne nejakú štatistiku, že teda koľko v priemere sa na takýchto, aspoň teda vašich, alebo teda aj v spolupráci s niekým, keď organizujete, koľko občanov tam teda priemerne príde na tie akcie? No to záleží od toho, že kde tá akcia sa koná, či v exteriéri alebo v interiéri, záleží aj od toho, pre koho sú určené, lebo sú veľmi napríklad obľúbené podujatia pre deti, kedy je viac menej aj tá účasť taká zachovaná, ale sú podujatia, ktoré nás napríklad prekvapili, keď bol veľkonočný beh, že prišlo 9 bežcov, čiže aj my v podstate tie, aj vzhľadom na tie finančné možnosti musíme aj selektovať potom tie podujatia, či sa nám možno oplatí niektoré podujatie na druhý rok nespraviť a tie peňažné prostriedky vlastne prevexlovať do iného podujatia, aby to naozaj, keď už aj robíme, pozývame, prídu ľudia, aby to malo celé zmysel. A plus teda, no aj samozrejme pani spomenula, že na plochej dráhe, ale asi predpokladám, nemyslela vyslovene ako tú disciplínu, ten šport plocha dráha, ale asi myslela ten samotný areál. A tam ste sa vy, dalo by sa povedať, posledné roky dosť fajn etablovali, teda, alebo inak povedané, presťahovali do tohto areálu, že tam teda robievate najčastejšie tie samozrejme veľké akcie. Naposledy môžeme spomenúť MDD Deň detí. Áno, je to pravda, lebo naozaj ten štedrý priestor ponúka potom aj štedrú takú pestrosť toho daného programu, že môžeme tam využiť tie možnosti naplno, aj keď vždy to musíme brať aj s ohľadom na ďalšie spolupráce s klubmi, ktoré tam fungujú v priebehu roka, či sú to plochodrážnici alebo futbalisti.
A áno, je to vlastne pravda, že naposledy tam bol detský festival, druhý ročník, veľká akcia pri príležitosti Medzinárodného dňa detí, ale chystáme tam aj ďalšie akcie. Hneď teraz začiatkom leta, 1. júla, Guláš fest. Je to v podstate druhý ročník, tam by som naozaj chcela všetkých pozvať, nielen vlastne podporiť súťažiacich v varení gulášu, alebo sa prísť pozrieť na ten sprievodný program hudobnú produkciu, ale aj vlastne vyzvať občanov, že sa môžu zapojiť, môžu sa samostatne prihlásiť ako tímy a súťažiť o zaujímavé ceny, ale vlastne prežiť taký príjemný deň s nami. No a v podstate sa tam aj presťahovalo, alebo teda etablovalo, ako ste povedali, aj Deň mesta, ktorý sme tam už viacejkrát vlastne robili a malo to úspech. Tak verím, že možno, že sa aj vzniknú viaceré možnosti, že sa nám to ešte ten priestor alebo tie možnosti otvoria a niečo tam ešte vymyslíme. Pribudne. Vy si robievate aj nejaký prieskum, treba potom, nejakou formou, teda, že o čo by mali záujem eventuálne, podľa čoho sa držíte, keď robíte taký ročný plán na, teda na budúci rok, že čo a aké akcie, samozrejme nejaké staré viete, aká je tam účasť a že teda aký tým pádom záujem, ale keď také niečo nové. Ono je to dobrá otázka, lebo vždy sú vlastne tie tradičné podujatia a sú možno nejaké také netradičné, ktoré sú nové, ktoré chceme aj vyskúšať, aj doniesem. Napríklad teraz bude Tanec v parku, taký hip-hopový, kvázi taký mini festival pre mládež, ale aj pre vlastne deti. A tiež sú to vlastne pre nás také kroky, ktoré... Do neznáma, v podstate, áno, lebo to nemáte odskúšané. Áno, ale sú to, že ukazuje sa, či majú ľudia záujem, nemajú záujem. Mm-hmm. Takýto vlastne nejakú buď anketu alebo prieskum sme ešte nerobili, ale teda je to dobrý podne, môžeme to niekedy vyskúšať. Zase na druhej strane sa nám aj ukazuje, že keď sme aj žiadali možno o nejakú spätnú väzbu, tak sa nám k niečomu nedostala. Čiže niekedy aj na taký možno nezáujem narážame u niekoho. Ale teda čest všetkým tým, ktorí vlastne aj samostatne aktivujú aj kultúru, aj šport v meste. A my sme tiež otvorení spolupráci, tiež v podstate ku nám prichádzajú žiadosti od bežných občanov. Napríklad to bolo takto náš Žarnovický beh vo februári, čo sme organizovali s pánom Hosom, že nás sám oslovil, ale my sme išli do toho, podporili sme ich. Čiže naozaj, keď má niekto doma taký možno myšlienku, tak sme otvorení tomu. Ja si teda pamätám, no ale hovorím pred 20. možno 30. rokmi, kedy tu na štadióne, teda do Žarnovice, prichádzali veľké kapely. Pár rokov, teda 10-15 rokov len Desmod a možno Tým a tak ďalej, teda hovorím doslova o veľkých kapelách. Prečo, a tam predpokladám, by prišli aj zo širokého okolia, prečo nezavoláte takúto kapelu, ako sa bola kedy pozývalo, a možno tam by prišli, tam by bola taká väčšia účasť. Sú to vlastne presne tie možnosti, čo som spomenula, že sa nám rysujú. Teda, že uvažujeme a už sme aj v takom štádiu vlastne tých usporiadania alebo organizovania takýchto veľkých koncertov v mestskom športovom areáli. Je tam veľmi ale dôležité nastaviť aj ten správny termín, lebo tá aj konkurencia z blízkeho okolia ale je veľká, vzhľadom na to, že vlastne aj v okolí, na dedinách už sa bežne robívajú také mini festivaly, kde si vlastne na viacero kapiel prídete, čiže musí to byť aj už zaujímavé pre toho občana, aby si vybral, že práve do Žarnovice príde, zaplatí ten vstup a strávi tu ten kultúrny podvečer. Prečo sú tí ľudia takí, no nazvem to nároční, hej? Že prečo na jednej strane teda takto, ako túto napríklad pani hovorila, že sa nič nedeje, na druhej strane nechodia na tie akcie a chceli by, hej, stále viac a viac, a čím to je? Mne sa to asi ťažko teda hodnotí, lebo každý asi aj človek je iný, aj sa to vlastne formuje aj v ňom, aj celkovo to okolie, tá komunita vás formuje, že keď vás niečo zaujíma a vás to stiahne, tak prídete. Napríklad keď máte, ja neviem, kamarátku, ktorá rada cestuje, teraz príde sa nejaký besedujúci, tak vás stiahne, že príde na to podujatie spolu. Ťažko sa mi to hodnotí, ale je to asi podľa mňa v globále, že na jednej strane taký pretlak tých veľa podujatí aj v okolí a na druhej strane vidíte, že niekto ani nepríde na to podujatie.
Tak. No, druhá vec, teda ešte, a ja to poviem teda naplno, čo sa aj ja teda stretávam s tým, a vy tu určite, je, a poviem to slovíčko výhovorka, teda, že prečo nechodia, prečo neboli a tak ďalej, tak najčastejšie aj ja počúvam, že o tom ani nevedeli. Ozaj tá informovanosť, ozaj robíte všetko preto, aby tí ľudia, aby sa to k tým ľuďom dostali cez všetky prostriedky a médiá? My robíme teda maximum, čo môžeme, čo máme teda aj kompetencie, možnosti. Teda pomenujme to, že kde to všade dávate. Že určite to webové sídlo mesta Žarnovica, že určite vždy, keď sa nejaká akcia v Žarnovici deje, tak na www.žarnovica.sk. Potom sledujte určite sociálne siete, facebookový profil Mesto Žarnovica a OKMŠ Žarnovica. V rozhlase každý vlastne príspevok dávame, čo sa deje, a nie len tu, ale aj v okolí, napríklad v spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Región Gron. A keď sledujete Žarnovický občasník, čítate, tak tam sú informácie aj čo sa dialo, čo vás môžeme možno namotivovať na budúce, aby ste niečo nepremeškali. A vždy tam máme aj plánované podujatie, čo sa budú diať, nejaké baneriky, ktoré vás môžu osloviť a práve vám tak štrknú do nosa a do očí, že prídete, až sa zúčastníte toho podujatia. No určite viem, že teda samozrejme sú to plagáty a rôzne billboardy alebo teda tie plátna, alebo ako sa to volá. Áno, vlastne plagáty v informačných tabuliach, no. Cez TV Panoráma. Čiže naozaj, aj keď dávame tie príspevky na sociálne siete, tak sa snažíme to aj rôznymi takými zaujímavými videami, upútavkami, aby to naozaj tú širokú škálu toho, tých občanov zaujalo. Zaujalo, no. A napriek tomu sa teda stretávate, že o tom nevedeli. No. Stane ale sa. Preto som použil to slovíčko výhovorka, lebo to považujem za výhovorku, lebo kto chce, ten si nájde, myslím teraz to podujatie, a kto chce, príde. Hej. A toto je najlepšie, najrychlejšie sa vyhovoriť. Je to vlastne také osobné, že aby to naozaj že sledovali, keď chcú prísť, chcú niečo aj vedieť, že čo sa bude diať, a okrem toho, že máme tieto všetky spomenuté, čo ste aj vy spomínali, marketingové, možno k tie kanále, tak robíme aj samostatne také baneriky na také často navštevované miesta, že ku škôlke ich dávame, alebo na detské ihriská, či naozaj, že vám tá v úvodzovkách len plachta, kde sú hlavne tie dôležité informácie, udrie do očí, a už teda kto chce a kto má ten záujem, tak už si povie, že aha, tanec v parku 21.6, čo to je? Tak si naozaj pozriem tieto všetky kanály, tieto webovú stránku, facebookové profily, a už to tam dopodrobná sa dozviem. Jasné. No dobre, tak len teda dúfajme, že sa to do budúcna zlepší, táto aj vaša informovanosť, teraz to dávam samozrejme do úvodzoviek, a teda hlavne tá návštevnosť tých ľudí, a že teda budú chodiť, a my, teda vy a ja tam ako televízia, ktorý tam pobehujem s kamerou, že sa nebudeme stretávať stále s rovnakými tými istými ľuďmi na všetkých tých akciách. Ďakujem veľmi pekne za priestor a teším sa na všetkých, ktorí prídu. Ďakujem aj ja.